Myslíš, že aj oprašíš niekedy dvojsky, alebo ostaneš v tejto kategórii? Ja som otvorený v každej kategórii, alebo každej disciplíne, viac menej sa dá povedať. A nebraním sa určite žiadnemu dvojskifu, alebo aj väčšej posadke. Ja osobne sa pripravujem, aby som bol čo najlepší a aby som bol schopný podať maximálny výkon v akýkoľvek disciplíne. Ako teraz trénuješ? Kde budeš najbližšie štartovať? Najbližšie budem štartovať tento víkend v Zagrebe na medzinárodnej regate Croatia Open. Ako vidíš svoje šance napríklad v tomto? Neviem, necháme sa prekvapiť. Vlastne prvýkrát tam idem viac menej oddychnutý, lebo väčšinou som tam na sústredení týždeň pred touto regatou a to už bývam dosť unavený, takže býva ten výsledok trošku skreslený. Ale v podstate idem tam kvôli tomu, aby som najazdil čo najviac kilometrov a aby som začal pomaly s tým pretekaním. Nemám veľké oči, je tam ťažká konkurencia a počas sezóny sa tie výsledky menia, že ľudia, čo sú schopní vyhrať tam, tak počas sezóny potom už nie, nie sú schopní podať taký výkon ako na začiatku sezóny. Takže uvidíme. Ja to berem ako dobrú skúsenosť, uvidím, kde mám svoje rezervy a podľa toho budeme potom ďalej stavať tréning. Ty by si mal nejako rozmýšľať, zaspomínať na nejaký svoj najväčší úspech, že ktorý to bol, ktorý pretek by bol pre teba taký možno hraničný alebo taký najzapamätovateľnejší? Tak myslím si, že hraničný alebo taký, ktorý sa mi najviac vril do pamäte, boli vlastne môj prvý veľký pretek a to boli juniorské majstrovstvá sveta, kde som išiel veľké očakávania, ale veľké očakávania boli vtedy pre mňa umiestnenie v B finále a nakoniec som sa umiestnil celkovo štvrtý, čo bolo vlastne štvrté miesto v A finále, ktoré bolo na jednej strane sklamanie, že to bolo kúsok od medaile, ale na druhej strane pred odchodom tam som nedúfal, že budem vôbec prvej šeske. Za 2 roky olympiáda, ako toto vidíš? Za 2 roky olympiáda, no ubehlo to rýchlo. Tá posledná mi spolu s mojim bývalým parťakom Marošom ušla len o kúsok, vlastne o sekundu, no a teraz sa snažím čo najlepšie sa pripraviť na tú ďalšiu a uvidíme, no zatiaľ sa mi nerysuje žiadny parťak, ale tak snáď sa niekto vyšvihne dovtedy a necháme sa prekvapiť. No, viac menej do Aten takisto nikto so mnou nerátal a nakoniec som sa dokázal výkonnostne pripraviť tak, aby sme sa tam kvalifikovali. Teraz absolvujem tú regatu Croatia Open, ktorú som spomínal, potom nasledujúci týždeň vlastne ostávam tam na sústredení, týždeň po návrate máme kontrolné preteky na Slovensku, kde sa vlastne ukáže, že ako sú na tom ostatní chalani zo Slovenska a ďalej budú štarty na svetových pohároch, ktoré sa začínajú prvé v máji a potom vlastne každý mesiac je ďalšie kolo až do júla. V cez prázdniny, alebo vlastne polka júla, august, tam nemám žiadne preteky. V septembri sa začína vlastne ten vrchol tej sezóny, budú majstrovstvá Európy v Portugalsku a na konci októbra majstrovstvá sveta na Novom Zélande.